Ahojte pri ďalšom videu z pekných miest. No, dnes som sa vybral na výlet na hrad Beckov. To je vlastne taký môj obľúbený hrad, pretože sem aj chodím fotiť, natáčať nejaké videá. No a chcel by som spraviť taký krátky prierez tohto hradu. Mám aj stretnutie s kastelánom. No a na úvod by som dal taký výstup na lúku, ktorá je vedľa hradu, odkiaľ vlastne môžete tento hrad vidieť. A je tam aj taká tabuľka, kde si môžete pozrieť, ako ten hrad vyzeral dávnejšie, keď bol ešte celý. Od parkoviska to máme iba zo pár minút, pretože hrad sa nachádza priamo v obci Beckov. No a výstup na túto malú vyhliadku je tiež iba zo pár minút, takže je to nič náročné. Takto krásne hrad Beckov na Vápencových skalách. No, ideme ďalej. No, ja už sa blížim k tabuli, kde si môžeme pozrieť, ako hrad Beckov vyzeral v minulosti. Dúfam, že sa mi to podarí natočiť na túto kameru. Takže najprv to dám takto do oblohy, aby ste to videli. Teraz je pekné vidieť. No a poďme na to skúsiť to. A takto do oblohy to dám. Každopádne lepšie, keď prídete si keď prídete a pozriete si naživo. Tuto ešte taká maličká skalka, kde si vlastne môžete spraviť takú instagramovú fotku alebo len fotku na pamiatku. Ja to skúsim, ako by to vyzeralo, každopádne to není foťák. Musím to aj trošku priblížiť, aspoň takto. No ešte natočím taký záber, ako vlastne idem naspäť dolným chodníkom a Beckovský hrad sa nám približuje. A takže takto krásne výhľad na celý hrad. No a pomaličky môžeme ísť do hradu. Cez taký pekný drevený mostík. No, pri vstupe dostanete takýto letáčik o hrade Beckov s rôznymi fotkami, ale hlavne je tu takáto mapa perfektná. Čiže počas toho celého výletu a chodenia po hrade si viete prečítať, kde čo presne je. Takže toto je super. Touto cestičkou, peknou, kamennou, sa dostaneme pri hlavnú bránu. Dnes máme 16. októbra a príjemných 12 stupňov.
Takže tu máme hlavný vchod, ktorým sa vlastne dostaneme na nádvorie. No ako pozerám, cez víkend tu bola akcia, takže preto tu aj vidím toľko tekvicových hlav. No a mám sa tu stretnúť s kastelánom hradu, ktorý nám dá zo pár tipov na hrade Beckov. Majko? Čau. Čau, čau. Čauko. No čo by si potreboval vedieť? No, že kam ísť pozrieť a čo by bolo vlastne najlepšie pre návštevníkov, že by si mohli... Teraz, po tom, čo máme dobudovaný západný palác, to je krásne miesto s najvyššie postaveným bodom tohto hradu, kde sú nádherné výhliadky. A dostane sa tam úplne jednoducho. Stačí, keď prejdeš cez tie prvé parkanové múry, potom pôjdeš hore cez Vlčiu jamu, cez ten veľký bastión, vyjdeš schodiskom na nádvorie Horného hradu, prejdeš popod donžon, pôjdeš smerom na Sediliovú chodbu, vyjdeš na nádvorie Severného paláca, tam je to úplne potom paráda, uvidíš kaplnku, pri kaplnke sa iba otočíš o 180 stupňov, prejdeš cez Priečný palác. Počkaj teda, a teraz tak pre ľudí? Pri kaplnke doľava. Aha, dobre, takže pri kaplnke doľava a tam už to všetko nájdem, čo? Tam to už nájdeš a sľubujem, v tomto počasí tam bude krásna vyhliadka. Počas hlavnej sezóny tu je celkom rušno, sú otvorené stánky, tuto bývajú sokoliári, hradný bufet. Všetko možné. Kováči. Mám už aj celkom dosť veľa videí z hradu Beckov, pretože občas chodím na také zákazkové fotenie. Takže som tu skoro stále. A ideme pozrieť hradnú studňu, kde sa nachádza aj hrozostrašný, ale nie, kde sa nachádza drak, ktorého nazývajú Blundus. Dole k studni vedú takéto pekné schodíky. No s mojím kolenom pokazeným to bude naspäť celkom záťaž. No ja sa ho bojím, ale myslím, že to bude v pohode. Ja som so zvieratkami kamarát. Takýto veľký je drak Blundus. No ešte pozrieme studňu. Informačná tabuľa na čítanie. Takáto velikánska studňa. No. Uvidíme, či niečo uvidíme. Takže tak, Blundus. Čo sa týka nejakého výletu aj s rodinkou, s deťmi, tak to minimálne na takú hodinku, aj viacej výlet. Potom si dolu v dedinke môžete dať zmrzlinu. Výlet na pol dňa by som to nazval. Krásne vápencové skaly.
Tuto hned naľavo máme prvé hradné múry aj s výhľadom. S výhľadom na obec Beckov. Tam v pozadí koniec Malých Karpát a Nové Mesto nad Váhom. A toto je Povazkínovec celé, kam chodím fotiť zvieratka. No a tuto ešte, na tejto strane, je začiatok Bielých Karpát. Dobre, takže môžeme ísť ďalej. Chcel. Toto bude kuchynka. A ešte tuto pozriem napravo vyhliadku na Povazkínovec. No a tu máme výhľadku na východ. Je to celkom osvetlené slnkom. A to máme vlastne Povazkínovec. Tak toto vyzerá zhora. Ale bude to pár záberov z dronu, takže si to môžete pekne pozrieť. No a ja teda vlastne idem pozrieť teraz tam, kde mi Castellan odporučil. Výborne, takže tu máme kaplnku. A kaplnka je otvorená. Pekné dvere. By som mohol aj s 360 stupňovou kamerou spraviť. Ešte pozriem tuto doprava. Sice navigácia bola, že doľava, ale idem to pozrieť. Do toho ešte je oblúková stavba, ďalšia vyhliadka. To si pozrieme. No a vidíte sami, koľko sa tu nachádza vecí. No, poďme pozrieť vyhliadku. A bude to niečo podobné ako keď som bol na tej poslednej. Takže takto. Pekné slnečné počasie. V dedine sa pracuje. Tuto je pivnica Severného paláca. Asi tam bude tma, neviem aká to bude kvalita, ale myslím, že táto kamerka to zvládne. Rôzne spoločenské hry. Aj starodávne hry. No a tu už máme pivnicu. Takže takto veľmi pekné. Svetlo žiadne. Takže uvidím, aká bude kvalita. A krásne okno.
Aj s výhliadkou. No ja som vlastne z tohoto severného paláca. Dobrý. Mal som ísť naľavo, takže dostávam sa do západného paláca, ktorý je vlastne dnes otvorený len kvôli tomuto videu. Takže takto pekne novo zrekonštruovaný západný palác. Pekný balkón. A výhliadka. Tu by sme mali mať otvorené. A máme otvorené. Asi tu bude takisto úplná tma, pretože sa nesvietí. Aha, tak to je úplná tma. Svetlo, jasné. Tu máme aj panovníka. Rôzne artefakty. Takže vypínam svetlo, aby som sa nemusel vracať. Stávame sa na takéto nádvoríčko. Takže super. Temné uličky. A zase tu máme rôzne artefakty. Výstava. Chlapci hrajú. A dostávame sa do hlavnej miestnosti. Tu si môžeme pozrieť interaktívne tabuly král Žigmund Luxemburský a rytier Stibor zo Stibovic. No, dúfam, že tuto bude otvorené dvere na balkón. A sú. Máme krásny balkón zase s vyhliadkou na obec Beckov. Ale už trošku vyššie. Sme vonku. No. A zase som natrafil na Castellana. No môžeme ísť do paláca. Môžeme, no už som bol. Bol si? Ja už som pobehal všetko, no. OK. No. Takže pobehal som, páčilo sa mi to celé, klasika, akože môj obľúbený hrad blízko mesta. No a bolo to super, takéto krátke video, mám to rád celkom, takže uvidíme, čo z toho bude, keď to postrihám. Tak zase na budúce. No, tak jasné. Tak čau. Maj sa pekne.
No, takže sa učím z tohto videa o hrade Beckov. Dúfam, že sa vám páčilo takéto krátke zhrnutie a vidíme sa pri ďalších videách na tomto YouTubeovom kanále z iných hradov. Takže čaute.